Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej besede strany SAS, kde budeme reagovať na medializované informácie ohľadom prevzatia poisťovne Unión poisťovňou Dôvera. Na tlačovej besede bude informovať poslanec Národnej rady a tým líder SAS pre zdravotníctvo, pán Tomáš Salaj. Nech sa páči, máte slovo. Krásny deň, dámy a páni. Chcel by som reagovať na správu o tom, že sa majú zlúčiť zdravotné poisťovne Dôvera a Unión, ktorá sa dnes objavila v médiách. Chcem povedať, že si myslím, že to nie je dobrá správa. Že to nie je dobrá správa ani pre pacientov, ani pre zdravotníkov, ani pre poskytovateľov zdravotnej starostlivosti. Nie je to dobrá správa, pretože počet zdravotných poisťovní na trhu sa znižuje. Z 3 by mal klesnúť na 2. A menej konkurencie znamená menej súťaže, menej boja o zákazníka, menej boja o spokojného zákazníka. A pri poskytovateľoch zdravotnej starostlivosti ambulantní poskytovatelia nemocnice stratia jednu z vyjednávacích pozícií, keď mohli rokovať s 3 partnermi a mohli sa dohodnúť rôznym spôsobom, tak teraz už budú mať iba 2 partnerov, s ktorými budú rokovať. To znamená, ich vyjednávacia pozícia sa zoslabí. Menej konkurencie na poistnom trhu bude teda znamenať aj stagnáciu v ponuke služieb pre slovenských pacientov. A preto to považujeme za nie dobrú správu. Nie sme proti súkromnému vlastníctvu, nie sme proti fúziám, ale je pravdou, že už dnes s 3 zdravotnými poisťovňami je trh verejného zdravotného poistenia silne koncentrovaný. To znamená, je tam málo subjektov a ten Unión, ktorý bol z toho najslabší, mal naozaj že malý podiel na trhu a 2 veľké subjekty tu dominovali. Dovolím si na chvíľku povedať takú odbornú vec. Tá koncentrácia trhu sa meria tzv. Herfindálovým alebo Herfindahl-Hirschmanovým indexom. A čím je ten index vyšší, tak tým je ten trh koncentrovanejší. Keď je na trhu iba jeden subjekt, tak ten index je samozrejme najvyšší, vtedy je tu monopol. No a v súčasnosti je ten Herfindahlov index na Slovensku pri 3 zdravotných poisťovniach v hodnote 4100. A v prípade, že by došlo k zlúčeniu Uniónu s Dôverou, tak by ten index bol 5011, teda nárast o 20% toho indexu. To znamená, nárast koncentrácie na trhu by bol väčší a toto je niečo, čo naozaj vnímame negatívne. Ako strana slobody a konkurencie a súťaže si myslíme, že toto je pravý opak. A práve preto by protimonopolný úrad, ktorý bude o tomto určite rozhodovať, mal dôsledne skúmať dopady tejto koncentrácie, tejto zvyšujúcej sa koncentrácie na bez tak koncentrovanom trhu verejného zdravotného poistenia. Nie je náhoda, že k tomuto dochádza. Ja to vnímam ako smutnú vec po 20 rokoch, odkedy Unión prišiel na náš trh, ten zelený Unión, teda tá zdravotná poisťovňa, bol to jeden zo symbolov zajacovej reformy, lebo to bol prvý veľký zahraničný investor, ktorý prišiel na trh verejného zdravotného poistenia ponúkať svoje služby a skúsenosti z Holandska, kde matka Uniónu, teda Achmea, prevádzkuje úspešne verejné zdravotné poistenie. Bol som pri tom, keď pán Zajac ešte presviečal bývalého šéfa komerčnej poisťovne Unión, pána Bôrika, aby prišiel na trh. A preto to vnímam tak signifikantne, že po 20 rokoch ten Unión z toho trhu odchádza, ale vravím, že to nie je náhoda. Je to výsledok toho 20-ročného pôsobenia štátu v štátnej zdravotnej politike. Toto sme takto dopracovali práve reguláciami, práve rozhodnutiami politikov. Pretože namiesto toho, aby sme rozvíjali trh verejného zdravotného poistenia, aby sme podporovali súťaž o poistenca, aby poisťovne mohli súťažiť o svojich klientov lepšími službami, ústretovejšími aplikáciami a podobne, tak namiesto toho sa 20 rokov venovali sebaobrane. To znamená, neustále museli odôvodňovať, prečo tu máme pluralitu z verejného zdravotného poistenia. Naťahovali sme sa tu o zisk z verejného zdravotného poistenia, či môže byť, nemôže byť, bol zakázaný, dovolený, regulovaný a neviem čo všetko. Namiesto toho, aby sme sa venovali tomu podstatnému, čo z toho bude mať pacient, čo z toho bude mať lekár, čo z toho bude mať ambulancia, ako zlepšíme ten systém. A pochopiteľne, keď sa energia míňala na administratívne, regulačné a iné zástupné problémy, tak výsledkom bolo, že ten trh v skutočnosti stagnoval. Keď hovorím o tom, že to musí posúdiť protimonopolný úrad, nebude mať jednoduchú úlohu, pretože protimonopolný úrad má divnú pozíciu. Musí zistiť, či ide o koncentráciu na trhu v situácii, keď nie sme si istí, že ide o trh.
V minulosti totiž štátna všeobecná zdravotná poisťovňa dostala opakovane dotácie zo štátneho rozpočtu. Skončilo to pred Európskou komisiou s námietkou, že ide o štátnu pomoc, nedovolenú štátnu pomoc, deformáciu trhu. No a tie rozhodnutia európskych orgánov hovoria o tom, že hýbeme sa na takom podivnom, tenkom ľade, že možno to nie je až taký úplný trh, je to len taká zostatková súťaž, ktorá tam je. A ak to nie je úplný trh, tak možno ani protimonopolný úrad nebude mať možnosť do toho nejakým spôsobom zásadne zasiahnuť. Je to, opakujem, výsledok toho, ako sme 20 rokov tvorili zdravotnú politiku, ako sme ignorovali základné postuláty verejného zdravotného poistenia. Najväčším porazeným tejto akcie bude pacient. Bude preto porazeným, lebo nebudú prichádzať na trh inovácie, nebudú prichádzať v takej rýchlosti a v takej kvalite a množstve, ako mohli, keď bolo viac subjektov na trhu. Bude menší tlak na kvalitu a menší tlak na boj o poistenca, pretože dnes to v zásade bude už len o tom, že si vyberiete, že budete v štátnej poisťovni alebo budete v penťackej poisťovni. Zhruba pol na pol. Inú možnosť nemáte a toto vnímam ako naozaj odobranie možnosti voľby od poistencov. Zdravotná poisťovňa Unión je dobrá zdravotná poisťovňa. Pred 2 rokmi v hodnotení poisťovňa roka vyhrali. Minulý rok boli druhý, teda v najnovšej sezóne boli druhý, vyhrala Dôvera. Ale znamená to, že Unión má čo slovenským pacientom ponúknuť. Moje deti sú poistené v Unióne, pretože Unión ponúka najlepšiu ponuku pre detských poistencov. Predpôrodná príprava je veľmi dobre urobená v Unióne, lepšie ako v ostatných poisťovniach. A keď som robil na odbore zdravotníctva Bratislavského samosprávneho kraja, od poistencov Uniónu sme prakticky nedostávali žiadne sťažnosti na to, že sa nevedia dostať na termín k špecializovanému ambulantnému lekárovi. Pretože v Unióne majú zriadenú službu, ktorá dokáže pacientom takéhoto lekára nájsť, bez toho, aby museli títo pacienti sa obracať na úrady. Čiže otázka znie, ako Dôvera preberie od Uniónu tieto pozitíva, ktoré pacientom na Slovensku reálne pomáhali a poistenci Uniónu z nich mali prospech. Dokáže ich vložiť do svojho portfólia služieb, dokáže v nich pokračovať, nadviazať na ne. Ešte jednu vec by som chcel na záver dodať. Ja som dlhodobo tvrdil, že nie je dobré, aby sme mali na trhu veľkú zdravotnú poisťovňu, ako je napríklad Všeobecná zdravotná poisťovňa, a že by bolo možno dobré ho rozdeliť a predať na menšie časti, aby sme mali skutočnú súťaž, nie koncentrovaný trh. V tejto situácii, keď už budeme mať obrovskú, takmer 50% súkromnú poisťovňu, je rozdeľovanie Všeobecnej zdravotnej poisťovne asi ťažko schodná myšlienka. V tejto chvíli si myslím, že tá súťaž, na ktorej naozaj mi záleží a bol by som veľmi rád, keby prebiehala, aby slovenský pacient, slovenský lekár, slovenský zdravotník z toho, že máme pluralitné zdravotné poistenie, niečo mal, tak tá súťaž sa nebude teraz, podľa môjho názoru, odohrávať medzi zdravotnými poisťovňami až tak veľmi, ako medzi jednotlivými zdravotnými plánmi. Ja si myslím, že práve toto je príležitosť, aby sme zaviedli do slovenského zdravotníctva pripoistenie, aby mohli zdravotné poisťovne, teda štátna a súkromná, ponúkať poistné plány svojim klientom podľa ich potrieb, podľa ich preferencií. A práve tu by sa mohla odohrávať v budúcnosti súťaž o poistenca. Slovenské zdravotníctvo to potrebuje, stagnácia nie je riešením, preto riešením sú poistné plány. Ďakujem veľmi za pozornosť a ak máte nejaké otázky, sem s nimi. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Pozdravujem vás, pán Salaj, Šimon Jeseniak, ozdravme. Mám niekoľko otázok. Nie ste trochu nekonzistentní, tak ak ste chceli Všeobecku rozpredať a rozdeliť v tejto situácii, lebo ste hovorili, že štát nemá mať poisťovňu, tak nevidím žiaden argument, ktorý by to vaše predošlé stanovisko oslabil, tak prečo teraz cúvate? Cúvam z tvrdenia, že má byť rozdelená tá poisťovňa, lebo rozdelenie tej poisťovne, štátnej poisťovne v tejto chvíli nebude na prospech situácie. V tejto chvíli, v okamihu, keď budeme mať súkromnú poisťovňu Penty, ktorá bude mať 50% podiel na trhu, toto považujem za veľký podiel, ale v situácii, keď máte len 2 subjekty na trhu, asi to inak nejde, tak si myslím, že plán rozdeľovať Všeobecnú zdravotnú poisťovňu a potom ju predávať je v tejto chvíli zrejme
položený k ľadu a riešením, ktoré ja vidím v tejto situácii, je podpora pripoistenia a toho, že každá zdravotná poisťovňa, či už všeobecná alebo dôvera, budú môcť svojim poistencom ponúkať viacero poistných plánov. To znamená seniorom nejaký, chronikom nejaký, športovcom nejaký, skrátka podľa potrieb tých jednotlivých cieľových skupín, lebo verejné zdravotné poistenie nie je jedna univerzálna hnedá omáčka, že každý dostane rovnaký typ starostlivosti, aj keď má odlišnú potrebu, ale to, že si ľudia budú môcť vybrať podľa svojich vlastných preferencií. Dobre, ale vy teda tvrdíte, že 2 poisťovne v súčasnom stave budú lepšie ako teoreticky 4 poisťovne, ak by ste tu všeobecku rozdelili? To hovoríte? Nie, to nehovorím. Takže prečo by ste teda nerozpredali všeobecku? Myslím si, že v tejto chvíli toto nie je predmetom akejkoľvek, čo je len vzdialenej politickej dohody. V poriadku, ďakujem veľmi pekne, aby ste tam opísali aj to, ako sa zhoršovalo zdravotné poistenie, ako sa zhoršoval trh. Podľa vášho bývalého šéfa Rudolfa Zajaca nikto neublížil reforme, pri ktorej ste veľmi blízko boli, tak ako minulá vláda, ktorej bola Sloboda a Solidarita súčasťou. Teda chcem sa spýtať, či sa Sloboda a Solidarita necíti spolu zodpovedná aj za to, že Unión teda odchádza kvôli možno nestabilite na slovenskom trhu, kvôli tomu, že bývalá vláda, ktorej ste boli súčasťou, regulovala trh a spravila zo súkromných zdravotných poistení verejného nepriateľa. Ďakujem. Necítim potrebu sa vyjadrovať v mene SAS, to, čo nie som svedomým SAS, do strany som vstupoval, teda do parlamentu som vstupoval na kandidátke strany až po skončení minulého volebného obdobia. Práve preto, že som sa nemohol pozerať na to, ako je riadené zdravotníctvo alebo aj iné veci v tejto krajine a práve preto, že som chcel dosiahnuť zmenu. Nemyslím si, že toto je zodpovednosť strany SAS, že Unión odchádza, ale je to výsledok 20-ročného nezveľaďovania, doslova by som povedal, že vybývania konceptu verejného zdravotného poistenia, ktorý zaviedol Rudolf Zajac v tej podobe, v akého zaviedol v roku 2004. Namiesto toho, aby sa na to nadviazalo, aby sa v tom pokračovalo, aby sa tá reforma dokončila a bolo jasne povedané, čo treba ďalej ešte robiť, tak namiesto toho sme ten systém vybývali. A z tohto vybývaného systému ten investor, ktorý sem prišiel pred 20 rokmi, Achmea, ako vyhodnotil, že takto vybývaný systém nie je pre nich zrejme dostatočne atraktívny na to, aby z neho dokázali ťažiť to, čo z neho chceli ťažiť, teda nejakú dividendu ako odmenu za svoju investíciu. A toto treba, podľa môjho názoru, nejakým spôsobom zmeniť, preto som išiel do politiky. Dobrý deň, Stráňavová televízia. Ja sa ešte chcem opýtať, či si viete predstaviť, že by protimonopolný úrad nejakým spôsobom zvrátil tento krok? Predstaviť si viem samozrejme čokoľvek, len upozornil som na to, že bude mať ťažkú rolu ten protimonopolný úrad, keď bude hovoriť o tom, že sa zvyšuje koncentrácia, že to nie je žiaduce na trhu, o ktorom sme predtým počuli, že vlastne nie je až tak úplne trhom. A práve do toho, že nie je až tak úplne trhom, sme sa dostali politickými machináciami a politickými rozhodnutiami. Pretože ono to trh je. Je to trh, je to súťaž o poistenca, je to súťaž o zmluvné vzťahy s poskytovateľmi. Je tam strašne veľa aspektov, kde sa môže ten trh prejaviť. Akurát, keď vláde nevyhovovalo to označovať ako trh, lebo potrebovali dať štátnej poisťovni bezplatnú dotáciu, nenávratnú pôžičku, tak povedali, že to až tak trh nie je. A teraz ich to dobieha. Tak je to trh, alebo to nie je trh? A ten PMU sa s tým bude musieť vysporiadať. Samozrejme, viem si predstaviť, že sa k tomu nepostaví priaznivo, ale bude mať veľmi ťažké to obhájiť. A čo sa týka toho, vy ste to povedali, že to je zlá správa pre poistencov. V zásade dá sa ale povedať, že tie prestupy a že to prichádza v tomto období, že to nejakým zásadným spôsobom utlmi vlastne tento trend, že vlastne ľudia nebudú mať ani záujem. Tak toto si nemyslím, že by prestupné sezóny prestali existovať a prestal by byť tlak na zmenu poisťovne. Ak sa pozriete na ten dlhodobý trend za posledných 20 rokov, ako sa vyvíjal počet poistencov v štátnej poisťovni, v všeobecnej zdravotnej a ako sa vyvíjal súkromných, tak je to, že jednoznačný trendline. Poistenci vo všeobecke klesajú a klesajú tak, že teraz tvoria 52%, hej, a ešte nedávno to bolo 56, ešte predtým to bolo 60 a naopak súkromné poisťovne stúpajú. To znamená, myslím si, že naďalej sa bude dochádzať k tomuto prietoku zo štátnej poisťovne do súkromnej. Hoci tiež treba povedať, že
tí poistenci, ktorí nie sú fanúšikmi štátnej poisťovne alebo štátu ako takého a zároveň nie sú fanúšikmi Penty, mali doteraz možnosť ísť do Uniónu. Otázka znie, čo tí pacienti urobia teraz, alebo tí poistenci. Čo si vyberú, že ktoré z tých dvoch z ich pohľadu ziel je pre nich menšie zlo? Keď Unión odchádza, vy si viete predstaviť, že by sa možno objavil na trhu nejaký iný veľký hráč, ktorý by mal záujem vstúpiť do toho? Pri dnešnom nastavení, pri dnešnej nejasnosti, čo vlastne slovenské zdravotníctvo je, akú má víziu, akú má misiu, akú máme štátnu zdravotnú politiku, akým spôsobom k tomu sa pristupuje, a keď sa pozrú 20 rokov dozadu, akým spôsobom je to zdravotníctvo takého karpatského typu, tak tomu neverím, že by niekto prišiel. To by musela byť naozaj zásadnejšia reforma, tak ako sa kolega Jeseniak pred chvíľočkou pýtal, že napríklad keby sa predávala štátna poisťovňa, ale podľa môjho názoru by to muselo znamenať aj to, že by musel byť zavedený strop na maximálny podiel zdravotnej poisťovne na trhu a nemohlo by to byť 50%, možno 25 alebo 30%. A čo chcete pán Salaj spraviť preto, aby ten trh bol atraktívny? Teda čo, ak vy a Sloboda Solidarita má v pláne spraviť preto, aby tu niekto vôbec mal záujem prísť, budovať poisťovňu a podnikať? Hej, najdôležitejšia chyba a najhlavnejšia chyba slovenského zdravotníctva je jeho nepredvídateľnosť. To znamená, že nevieme, nie že ako bude vyzerať budúcoročný rozpočet, ale nevieme ani ako bude vyzerať tohtoročný rozpočet, ktorý síce už bol schválený, ale ešte sa môže x-krát doplňať a ešte do toho môžu z boku prísť nejaké nové regulácie. To znamená, predvídateľnosť je úplne nevyhnutným predpokladom toho, aby tam akýkoľvek investor, ktorý tam príde s plánovaným horizontom x rokov, aby do toho vložil svoje prostriedky, know-how, energiu. Čiže predvídateľnosť a podľa môjho názoru, to, čo máme v programe SAS, hlavným bodom predvídateľnosti je stanovenie cieľových indikátorov. Čo v zdravotníctve chceme za tie peniaze, ktoré do ňoho dávame, získať. To znamená, dávame tam 10 miliard eur každý rok. Z našich odvodov, z našich daní tam ide 10 miliard eur. A otázka znie, čo za tých 10 miliard eur nie, že dostávame, ale čo chceme dostať. Kratšie dojazdové časy, kratšie čakačky na ambulanciu, kratšie čakačky na operáciu, dostať sa bez toho, že by som lekárovi bez toho, že by som musel chodiť pod pažou s hromadou papierov ako poštár, lebo to bude v nejakom elektronickom archíve zaznamenané. Skrátka, konkrétne veci, a pokiaľ budeme hovoriť, že toto sú konkrétne veci, za ne idú tieto peniaze z verejných zdrojov, odvody a dane, a toto je náš plán na ďalších 5 rokov, tak v tej chvíli si viem predstaviť, že sem sa niekto môže prísť, postaviť a povedať, OK, ja si myslím, že za tieto peniaze, tieto výsledky viem splniť lepšie, lebo mám na to know-how a chcem to robiť. Ale musia skrátka vidieť, že je to predvídateľné prostredie a vieme, čo chceme. Najväčší problém slovenského zdravotníctva je, že nevieme, čo chceme. Máme jediný dokument, ktorý máme, ktorý hovorí o štátnej zdravotnej politike, sme napísali pred 11 rokmi a napísali sme ho len preto, lebo to bola podmienka čerpania eurofondov. Ale ten dokument nikto ním nežije. Máme hromadu stratégií, ktoré sú stratégiami iba na papieri, nikto ich neplní. A tým pádom do takéhoto prostredia je podľa mňa, že úplne samovražedné, aby niekto vstúpil. Ak nie sú otázky k téme, ja by som skúsila ešte od témy odbehnúť. Máme tu taký prieskum, ktorý hovorí o vysokej polarizácii, ktorá vplýva aj na naše rodinné a kamarátske vzťahy. Chcem sa opýtať, nakoľko podľa vás politici prispievajú k polarizácii spoločnosti? Myslím si, že prispievajú, neviem koľko percentami, ale prispievajú. Ale myslím si, že v tomto prípade sú politici len možno obeťami marketingu, ktorý robia sociálne siete. Lebo sociálne siete odmieňujú práve také kontroverzné správanie, polarizujúce správanie. Skrátka niečo, pričom sa niekto zavzdušní, potrebuje sa odreagovať, vydiskutovať, zozdieľať to. A pokiaľ politici vidia, že im toto zvyšuje dosah a zväčšuje tú skupinu, ktorú vedia osloviť, no tak pochopiteľne takýmto spôsobom aj vystupujú. Nemyslím si, že sú príčinou oni tej polarizácie spoločnosti. Myslím si, že najväčší podiel na tom majú sociálne siete a ich algoritmy. A ak sa môžem opýtať, možno tak ľudský, vám osobne sa stalo, že práve pre rozdielne názory, pre nejaký takýto názorový konflikt ste prerušili kontakt kamarátsky, rodinný? Áno, žiaľ, áno. Bolo to po covide s kolegom, ktorý mal na to značne odlišný názor a áno, myslím si, že sme sa posledné 3 alebo 4 roky ani nevideli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Žiadne otázky. Ďakujem pekne a dovidenia.